Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Prosím vás, hneď v tomto programe dostali ste nový materiál v bode 3, je zámena žiadosti. Mestská rada odporúčila stiahnuť ako neopodstatnenú žiadosť pána Olajca splnomocneného vo veci tempo 3.11 a namiesto neho Mestská rada doporučila zaradiť do dnešného rokovania žiadosť pani Šarkézyovej o prípojku. Z toho dôvodu, že to bolo stiahnuté z rokovania, nakoľko žiadateľ nebol splnomocnený zastupovať žiadateľa. V tejto veci on mal plnú moc len na nejakú terasu a spevnené plochy alebo prístavbu nejakej terasy, ale nie určite dopravného napojenia. A zatiaľ mestská rada ani mesto ako také nemá vedomosť o ukončení správneho konania, ktoré bolo na tomto vjazde konané s miestnym stavebným úradom. To znamená, že z týchto dôvodov mestská rada stiahla tento bod z rokovania ako neopodstatnený, pokiaľ tieto veci nebudú vyriešené, ktoré posúdila, že jednoducho nie sú oprávnené. Takže na rozdiel teda, hovorím, namiesto toho bol zaradený tá žiadosť pani Šarkézyovej, to je jednoduchá žiadosť na vodovodnú prípojku, ktorá už je teda materiál aj v prípade troch ďalších žiadateľov. Nejaké nové skutočnosti alebo zložitejšie skutočnosti tam mestská rada neskonštatovala, tak môže to byť posunuté do zastupiteľstva. Dobre, toto je jediná zmena v bode 3. Ináč chcem sa opýtať, máte niekto niečo na doplnenie do dnešného programu rokovania mestského zastupiteľstva? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o programu dnešného rokovania tak, ako ho máte predložený. Poprosím vám, hlasujem o tomto programe. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Pôjdeme ďalej. Ešte stále sme v bode číslo 1, to sú schválenie jednotlivých komisií. Navrhujem, aby na dnešnom mestskom zastupiteľstve počas rokovania pracovala návrhová komisia v zložení ako predseda návrhovej komisie pán magister poslanec pán magister Valo, ako predseda, ako členka komisie pani poslankyňa Budinská a pani poslankyňa Hricová. Máte niekto iný nejaký doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na zloženie návrhovej komisie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia, ktorá by dnes mala pracovať počas rokovania, priebehu rokovania dnešného mestského zastupiteľstva, je mandátová a tu navrhujem zloženie. Pani Žirka Kazimírová ako predsednička komisie, pán poslanec Jožko Oslavec ako člen komisie a pán poslanec inžinier Štefanča Miroslav ako člen komisie. Poprosím vás, máte niekto iný pozmeňujúci alebo doplňujúci návrh tejto komisie mandátovej? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem na dnešnom zastupiteľstve zapisovateľku slečnú Veroniku Adamcovú a overovateľku zápisnice pani poslankyňu Vavrovú. To znamená, že týmto sme ukončili bod číslo 1, prejdeme do bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Poprosím vás, prejdeme k bodu číslo 2. Pani Trnovská, nech sa páči. Ďakujem. Na základe plnenia kontroly plnenia uznesení z predchádzajúceho rokovania mestského zastupiteľstva môžeme konštatovať, že všetky terminované uznesenia sú splnené a nesplnené. Ďakujem. K tomuto bodu je nejaký dotaz, pripomienka? Pokiaľ nie, končím aj rozpravu. Prejdeme k druhému.
Tak, k tretiemu bodu, bodu číslo 3, prevody nehnuteľnosti a naklanie z majetkom mesta. Ako obvykle, je to bod opäť najrozsiahlejší, takže ideme k prvej žiadosti, to je žiadosť pána Jaroslava Vlčka, Klakovska, tak ako to máte uvedené, to je doriešenie jeho žiadosti, to znamená, že my sme už vlastne schválili, zobrali na vedomie, vyhlásili teraz, akurát potrebujeme konkrétne schváliť toto uznesenie. V komisiách vecne príslušných to bolo, takže pokiaľ necítite potrebu sa vyjadriť za jednotlivé komisie mestského zastupiteľstva tejto žiadosti, chcete predsedovia komisie? Nie. Nie. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvo schváliť uznesenie v takom znení, ako máte predložené v materiál. Otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Je nejaká nejasnosť? Nie. Končím teda rozpravu, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 písmeno A odstavec 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady 138 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá žiadosť je žiadosť pani Evy Betákovej, Klakovská, odstúpenie od žiadosti o nájom pozemku pod prenosnou montovanou stavbou. Táto žiadosť nepotrebuje ďalšie špeciálne schvaľovanie, je to jednoducho odstúpenie od žiadosti o nájom pozemku. Máte návrh na uznesenie aj v dôvodovej správe uvedený dôvod. Nech sa páči, cez to všetko otváram tejto žiadosti rozpravu. Je nejaký dotaz, pripomienka? Ani za vecné príslušné komisie, pokiaľ nie. Končím rozpravu k tejto žiadosti a nechám hlasovať teda na základe tiež rokovania Mestskej rady o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu, že dňa 12.6. a tak ďalej, ako uvedené v texte, požiadala, odstúpila od svojej žiadosti o nájmu pozemku žiadateľka. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto proti. Prejdeme k ďalšiemu uzneseniu a to je uznesenie, teda žiadosť spoločnosti Tava, SRO, Horné Hamre, prevody nehnuteľnosti na kraji majetku mesta. Táto žiadosť bola predmetom rokovaní na jednotlivých príslušných komisiách s tým, že táto žiadosť po ich prerokovaní bola odporúčená aj Mestskej rade zobrať na vedomie túto žiadosť a odporúčiť Mestskému zastupiteľstvu neschváliť, previesť alebo predať tento nehnuteľný majetok z dôvodov uvedených v dôvodovej správe. Nech sa páči, chcete sa za vecné príslušné komisie vyjadriť tejto žiadosti? Možno za komisiu výstavby len doplnenie, že v podstate tam sa jednalo opakovanú žiadosť a tiež sme tam v zápisách našich navrhovali, respektíve dávali nejaké návrhy do PHSR na budúce obdobie mesta Žarnovice. Ďakujem pekne. Jednoducho sa to neodporúčilo. Taký je záver. Pokiaľ... Takže sa komisiou výstavby neodporúčilo, tak vlastne komisia financí nemala čo riešiť a vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby. Určite áno. Je to veľmi exponované miesto, frekventované. Už momentálne v súčasnej dobe pomerne dosť nebezpečné, či už pre motorizovaných účastníkov dopravy alebo aj peších v tomto úseku. Veľmi vyťažené miesto, takže Mestská rada sa stotožnila s týmto návrhom a odporúča Mestskému zastupiteľstvu prijať v takomto znení uznesenia, ako ich máte predložené v materiálu. Nech sa páči, v tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nie, končím rozpravu, nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Tava, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť predať nehnuteľný majetok mesta, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Žiadosť
pani Goralovej Anny Sandrická 556/45 žiada za odkúpenie pozemkov. Tento materiál bol prerokovaný v vecne príslušných komisiách. Nech sa páči, otváram k tomuto diskusiu za vecne príslušné komisie. Keďže tak, ako máte v materiáloch za komisie výstavby, máte tam predložené dve alternatívy, ale v podstate s tým, že sa vyskytli nové skutočnosti a prihliadnúť k tomu, že tam sa jedná o viacerých záujemcov na odkúpenie tohoto pozemku, tak v podstate aj po zasadnutí Mestskej rady bola prijatá v podstate taká zásada, že odporúčame neschváliť uvedenú žiadosť na odkúpenie. Ďakujem pekne. Ja za komisiu financí vlastne áno, tie dve alternatívy sme navrhli, ale toľko včera na tej Mestskej rade sa ukázali nové rozhodujúce skutočnosti, tak taktiež odporúčame neschváliť uvedenú žiadosť. Jedná sa totiž to o to, čo už tu bolo spomenuté, že priamy predaj, pokiaľ teda by boli dôvody osobitného zreteľa na priamy predaj, a to nie sú, pretože toto sa môže dotknúť aj iných záujemcov o tieto nehnuteľnosti, preto by takýto odpredaj nehnuteľného majetku mal byť jednoznačne verejnou obchodnou súťažou, respektíve mali byť posúdené aj ostatné žiadosti potenciálnych záujemcov alebo uchádzačov sa o odkúpenie tejto nehnuteľnosti alebo časti nehnuteľnosti, pretože zároveň tento pozemok slúžil ako aj prístup k ostatným nehnuteľnostiam, ktoré sú vo vlastníctve iných osôb ako žiadateľky. Takže toto je ten dôvod, máte to aj tam červeným zvýraznené, preto Mestská rada odporúča zastupiteľstvu jednoznačne po týchto nových skutočnostiach neschváliť žiadosť žiadateľky. Nech sa páči, otváram k tomuto rozpravu tejto žiadosti. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, končím rozpravu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za žiadosť pani Goralovej, tak ako je uvedené v texte, a B informáciu, že pozemku je evidovaný a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie túto žiadosť. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti sem. No. A druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje Poprosím vás, tam je odporúčené na to uznesenie, že schvaľuje, samozrejme, že je to odporúčené, aby ste neschválili z uvedených dôvodov, pretože skutočne by sme porušili zákon. Takže poprosím vás, neschváliť túto žiadosť na to uznesenie, ktoré tam je. Takže jasné, pochopiteľné, že odporúčame neschváliť Mestskému zastupiteľstvu, je to samozrejme na vás, ako sa k tomu postavíte. Poprosím vás, hlasujeme teda o uznesení. Áno, hlasujeme, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, všetci hlasovali teda proti? Áno. Takže všetci hlasovali proti, nikto nehlasoval za niečo. Dobre. Dobre, tým pádom už nie je potrebné schváľovať ďalšie uznesenie. Nikto... Ja si myslím, že to tretie uznesenie treba... Nie, nie, už sa nemyslím, už je bezpredmetné schválenie pre uznesenia druhé. Dobre? Dobre, ďakujem pekne. Pokračujeme ďalej. Je tam žiadosť pani Miriamy Lichnerovej Vlčkovce. Žiadosť o odkúpenie pozemku.
číslo spisu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, tejto žiadosti... K tomu vrátila ešte k tomu uzneseniu, lebo tam na tej ďalšej strane je ešte tá, ten prenájom. Tá druhá alternatíva prenájom. Ktorú ste nežiadali, ale navrhovali komisiu. Ale sme ju my navrhli a ona je v uznesení. Čiže nie je tu druhú časť tej verejnej obchodnej súťaže, kde sú podmienky, ale až tú stranu 7, kde je to ďalšie uznesenie. Ďalšia alternatíva navrhnutá komisiou financií, to je žiadateľ, ktorý žiadal odkúpenie, ale vlastne tie alternatívy boli na navrhnutí ešte od nás prenájom. Ale sú sa až na strane 7. No ale poprosím vás, pokiaľ sa schválila alternatíva, neschválila alternatíva 1. To je predaj? No. A toto je predaj? Ani nežiadala. Toto nežiadala ani. No tak potom toto nie je alternatíva 2. Alternatíva 2 môže byť len teda zase charakteru predaja. Toto je už úplne niečo iné, toto je predaj. Prenájem, keby boli dve alternatívy, tak tomu rozumiem, ale alternatíva je jedna predaja a jedna prenájmu. Tak tomu nerozumiem, aká je to druhá alternatíva. Ale dobre, nech sa páči, cez to všetko, pokiaľ je to odporúčené, neviem, prečo je to odporúčené, keď o to nikto nežiadal. My ideme hlasovať o to, čo nikto nežiadal. Nerozumiem tomu a vôbec nerozumiem ani návrhu tohto riešenia. Žiadal odkúpiť. To znamená, niekto chce pomaranče a my mu schválime citróny. Prosím vás, nezamýšľajme sa nad tým. Neschválili sme odpredaj pozemku. A túto čas ako predkladateľ a riadiaci sťahujem z rokovania, pretože je nezmyselná. Pokračujeme ďalej. Prosím vás, poďme ďalej, pretože cez to všetko, až chcete o tomto, dajte procedurálny návrh, nemám s tým problém, že budeme o tom hlasovať, ale znovu by som poprosil, až to chcete, tak to dajte ako procedurálny návrh, ktorýkoľvek z vás, ktorý tu ste prítomní, ale nemyslím si, že to má logiku. Žiadateľka žiadala odkúpiť, tu sme mu neodschválili odkúpenie a neviem, prečo by sme mali reagovať na niečo iné. Poprosím vás, pokračujeme ďalej. Žiadosť pani Mariany Lichnerovej. Je to žiadosť o odkúpenie závesne príslušnej komisie. Poprosím vás, vyjadrite sa k tomu, až ste to mali na svojich rokovaniach. Za komisiu výstavby, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, keďže sú tam nachádzajú inžinierské siete, tak sme navrhli, aby sa uvedený pozemok neodkupoval. A neskúpoval. Áno, tam bol oficiálne dôvod, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, áno. Hlavne ešte k doplneniu, tam by to trošku obmedzovalo aj údržbu. Údržba. Dobre, ďakujem pekne. Komisia financií... Komisia financií vzala na vedomie, len stanovisko komisie a zničím sa odmienie. Ďakujem pekne. Takže k tejto žiadosti pani Lichnerovej dôvody sú uvedené. Mestská rada taktiež odporúčila prijať uznesenie zastupiteľstvu v takom znení, ako to máte v materiáloch. Cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu, pokiaľ vy máte, alebo teda chcete nejaké bližšie skutočnosti vedieť, pokiaľ nie. Uzatváram rozpravu k tejto žiadosti a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Mariany Lichnerovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť predaj nehnuteľný majetok tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Neviem, pán poslanec Liechovec, nevidel som. Dobre, ďakujem. Prejdeme ďalej, žiadosť pána Branislava Repiského, slobod, žiadosť o odkúpenie. Poprosím vás, otváram k tomu tejto žiadosti rozpravu na úvod teda za vecne príslušnej komisie. Bolo to predmetom? Samozrejme, za komisiu výstavby, opäť tak, ako je uvedené v dôvodovej správe, bolo sa na miestnej obliadke, jedná sa o úzky pás podľa rozmerov, tak, ako je uvedené, komisia výstavby odporúčila
odpredať uvedený pozemok. Nech sa páči ešte za... Komisia financí odporúča predať pozemok z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa toho, ako je tiež dôvodový správa aj za cenu, ktorá je uvedená v materiáli. Jasné. Toto je, áno, prípad opačný ako tej pani žiadateľky, pretože tuto je mimo mesta jediný vlastník on, čo žiada. Dobre. Toto bolo tiež predmetom rokovania Mestskej rady s tým, že Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať takéto uznesenie svojim uznesením. Cez to všetko sme v rozprave. Nech sa páči, pokiaľ niekomu nie sú jasné niektoré veci, možno z tých materiálov, sme v rozprave k tejto žiadosti. Pokiaľ teda nie, končím rozprávu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Branislava Repiského tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, kde berie na vedomie žiadosť. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde nechám hlasovať teda návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa schváľuje v súlade ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákon Slovenskej národnej rady a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení, hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v ďalšom bode a je to žiadosť pána Petra Prôčku, Slobody, a Alexandry Pažurovej, Terézie Vansovej, zvolen žiadosť súhlas udávate z môjho budúcej, z môjho zriadení vecného bremena. Tejto žiadosti nech sa páči, až to bolo predmetom rokovaní komisie za komisie. Za komisiu výstavbu on dodal, že komisia odporúča žiadosti vyhovuje. Tak ako je, áno, tak ste dobre. Za druhú komisiu. Komisia financí taktiež odporúča žiadosti vyhovie s tým, že je tam cena 3 eurá za každé začiatý bežný meter na základe geometrického plánu. Takže štandardne, ďakujem pekne. Mestská rada taktiež odporúčila schváliť mestskému zastupiteľstvu uznesenie v takom znení, ako odporúčili aj obidve komisie. Sme v rozprave, nech sa páči k tejto žiadosti, pokiaľ ju prerokováme. Chcete niekto vystúpiť? Požiadať doplňujúce, pokiaľ nie a všetkým jasné, tak končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Petra Prôčku, vnúca slovo je takové, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 11, 9 písmeno, odstavec 4 písmeno A, zákona 369, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Sme ešte v bode 3 stále a prejdeme k ďalšej žiadosti. To je žiadosť pani inžinierky Staňovej, Fráňa Krála, 8, 6, 7, Žarnovica a manžela Vladimíra Staňa, Žarnovická huta, žiadosť o zriadenie vecného bremena, užívanie vodovodnej prípojky, nech sa páči, k tejto žiadosti za vecne príslušné komisie, pardon. Za komisiu výstavby, tak ako v predchádzajúcom prípade, zriadenie vecného bremena odporúča žiadosti vyhovieť. Ja len podotknem, že vlastne ďalšie tri žiadosti sú rovnakého charakteru, rovnakého obsahu. Aj tá doplnená žiadosť pani Márie Šarkeziovej rovnakého charakteru. Mesto tam robilo vodovodnú prípojku, rozširoval sa vodovodný rad v súvislosti s výstavbou a samozrejme títo žiadatelia sú vlastníkmi nehnuteľnosti v dotyku tohto vodovodného radu rozšíreného, tak požiadali o napojenie, takže aby v prípade nejakých žiadostí boli nejasnosti, takže aby som to len uvedol na správnu mieru. Takže, za komisiu financie. Komisia financie opäť odporúča cenu 3 eur za bežný meter po predložení projektovej dokumentácie a zameraný geometrickým plánom na bežný aj každý začatý meter. Ďakujem pekne. K tejto žiadosti máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozpravu.
s tým, že nechám hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani inžinierky Staňovej a manžela pána Vladimíra Staňa, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme, že berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11 zákona 369, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je, tak ako som avizoval, tam je žiadateľka pani magistra Alexandra Beňušová, Jegeo, Bratislava, Ružinov, žiadosť obecného bremena, taktiež z toho istého dôvodu. Myslím si, pokiaľ bude tiež prejednávané na vecnej príslušných komisiách, takže môžem zopakovať za obidvoch stanovisko je rovnaké ako v prípade prvej žiadosti. Je to taktiež o vodovodnú prípojku. Presne v takom istom znení sú aj navrhované uznesenia pre mestské zastupiteľstvo. Cez to všetko k tejto žiadosti máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozprávu, nechám hlasovať, kde uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo svojim uznesením berie na vedomie žiadosť pani magistry Alexandry Beňušovej, tak ako je v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Druhá časť tejto žiadosti je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie v súlade s ustanovením paragrafu 11 odstavec 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je identická, akurát žiadateľ je pán inžinier Milan Kluka, manželka inžinierka Mária Kluková, Kalinčiaková, Bratislava, žiadosť o zriadenie vecného bremena. Takže taktiež nemusím, pokiaľ by ste nechceli vystúpiť, platiť to isté odporúčanie aj komisii vecne príslušných. Cez to všetko máte k tejto žiadosti dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozprávu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Milana Kluku a manželky inžinierky Márie Klukovej, tak ako je uvidíme v texte, poprosím, hlasujeme, kde berieme na vedomie. Ďakujem. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11.4 písmeno A zákona Národnej rady 369, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tohto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Žiadosť, ktorá bola doplnená na miesto žiadosti, ktorá bola stiahnutá z rokovania s tým, že sme tie dôvody uviedli. Je to žiadosť pani Márie Šargéziovej pod podbodom 3.11. Táto žiadosť nebola prerokovaná vo vecne príslušných komisiách, pretože že je rovnakého charakteru, ale bola podaná po termíne rokovaní vecne príslušných komisií, ale vzhľadom na to, že vecne príslušné komisie bez problémov odporúčili schváliť tieto žiadosti, tak mestská rada schválila na svojom rokovaní zaradiť do dnešného rokovania schváliť aj túto žiadosť, pretože tak či tak by nás táto žiadosť dobehla, akorát môžeme, teda respektíve žiadatelia môžu všetci vo veci konať, aby niekto nemal pocit, že sme mu nevyhoveli kvôli rôznym dôvodom, viete, ako to potom býva, že jedným sme schválili niečo, čo bolo to isté, akorát, že hľadáme nejaké administratívne dôvody. Takže cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, môžete sa vyjadriť aj za vecné príslušné komisie, pretože obidvaja predsedovia sedia v komisii a myslím, teda v mestskej rade a na mestskej rade taktiež odporúčili, respektive súhlasili s predložením tejto žiadosti do zastupiteľstva aj s navrhovaným návrhom na uznesenie. Sme v rozprave, nech sa páči, môžete aj verejne sa pýtať, nič netreba, pokiaľ nie.
Chcete sa niekto vyjadriť k tejto žiadosti? Pokiaľ nie. Nechám teda hlasovať zastupiteľstvo návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie túto žiadosť pani Márie Šarkezilovej, tak ako je uvedené návrh na toto uznesenie, poprosil, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 11.4 písmeno A, tak ako je uvedené v texte, poprosil, hlasujeme o tomto návrhu. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej, podľa pôvodného harmonogramu a číslovanú žiadosti pokračujeme ďalej, a to je žiadosť pani Ingrid Mladoňovej a pána Antona Mladoňa Sandrická 1475/54, žiadosť o súhlas dopravy napojením pozemku, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás za vecne príslušné komisie, až to bolo predmetom rokovania. Nech sa páči. Za komisiu výstavby, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, komisia výstavby odporúča žiadosť vyhovieť. Dobre. Poprosím, Janka. Za komisiu financií tiež odporúčame a tam je vlastne, kde sa uzatvára zmluva o nájme s tým, že tam bude tá výška jednorazového nájomného stavby. Štandardne. Dobre, ďakujem pekne za vecné príslušné komisie. Ich predsedom, nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Ingrid Mladoňovej a pána Antona Mladoňa, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tejto žiadosti je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9 písmena A odstavec 9 písmena C zákona Slovenskej národnej rady 138, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde schvaľujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tu ďalšia žiadosť, Áno, je tu ďalšia žiadosť. Je tam 150. Áno, to tak bolo navrhované, ako štandard. Dobre, poprosím vás, je tu žiadosť pána Romana Cimru, tak ako to máte predložené, materiálo za vecne príslušné komisie. Nech sa páči, až to bolo prvnú. Chcete za komisiu výstavby tiež, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, tam boli nejaké technické problémy, ktoré sme tam uvádzali. Ostatné doplnila komisia financií. Nech sa páči za komisiu financií, je to aj v tom návrhu. V komisii financií v podstate táto žiadosť bola, tam sme odporúčili ešte, aby tam bola tá kanalizačná šachta na svoje vlastné náklady, aby sa to v budúcnosti mohla udržiavať prevádzky schopnom stave, aby to tam bolo dané, vlastne to ste aj vy na výstavbe. A s tým, že keď bol už doložený potom ten plán, ako ten viaz bude fungovať, tak sa tam vlastne dala tá cena tých 150 eur na ten viaz. Dobre, takže ďakujem pekne za obidvoch predsedov komisie. Nech sa páči, cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie, tak Mestská rada odporúčila schváliť aj s tým doplnením na základe odporúčania komisie financií na rokovanie Mestskej rady jednorázové uhradiť 150 eur o výške nájomné za užívanie pozemku, tak ako to máte zvýraznené návrhu na uznesenie. Dobre, takže je to aj v dôvodovej správe upravené. Poprosím vás, pokiaľ skutočne nikto už nemá do rozpravy, môžem ukončiť. Končím rozpravu.
a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie žiadosť pána Romana Cimru Klákovská, tak ako je uvedené v texte, poprosí, hlasujeme, že berieme na vedomie. A ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pani poslankyňa, vítajte. Olinka, posaď sa. No. Takže sme ešte v silnejšej zostave, ako sme boli na začiatku rokovania. Sme pri žiadosti 313 pána Romana Cimru, aby si sa zorientovala. Takže k tejto žiadosti, pokiaľ nie sú žiadne iné pripomienky, pani poslankyňa, pokiaľ ty nemáš nejakú pripomienku, môžeme uzavrieť diskusiu, asi si prešla. Dobre, ďakujem pekne, alebo si stotožnená s návrhom tým uznesením. Končím teda rozpravu a nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Romana Cimru, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade so stanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. To znamená, že v súlade s rokovacím poriadkom to prvé hlasovanie sa stáva neplatným, pretože pani poslankyňa bola už prítomná na rokovaní, takže musí mať možnosť sa vyjadriť pri schvaľovaní uznesenia. Takže to prvé je neplatné, to druhé je platné, to sú aj rokovacím poriadkom. Dobre? Ďakujem pekne. Budeme pokračovať v rokovaní zastupiteľstva. Ďalej prejdeme k ďalšej žiadosti, to je žiadosť pána Jana Gregera Fraňa Krála 846, žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia odstavnej plochy. Nech sa páči, až to bolo predmetom rokovania vecnej príslušných komisií. Za komisiu výstavby jedná sa o vybudovanie štandardnej odstavnej plochy, tak ako je uvedené v dôvodovej správe. Tam boli trošku také technické problémy, máte to tam uvedené, ale odporúčam žiadosti vyhovie. Ďakujem pekne. Za komisiu financií a správy majetku taktiež odporúčame žiadosti vyhovieť za štandardných podmienok ako vždy pri odstavnej ploche. Ďakujem. Cez to všetko k tejto žiadosti sme v rozprave. Chcete sa niekto vyjadriť, prihlásiť do rozpravy, pokiaľ nie. Končím rozpravu k tejto žiadosti a nechám hlasovať, kde zase mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jana Gregera, tak ako ju uvidíme v texte, kde berieme na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje zámer v súlade so stanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, schvaľujeme zámer. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledný bod, alebo posledná žiadosť je žiadosť pani Olgy Nemcovej, Fraňa Krála, žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia odstavenej plochy pre osobné motorové vozidlo. Nech sa páči k tejto žiadosti, až to bolo predmetom rokovania komisii. Za komisiu výstavby, tak ako v predchádzajúcom prípade, zriadenie odstavenej plochy, komisia odporúča žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne. Aj komisia financií a správy majetku odporúča žiadosti vyhovieť za tých podmienok ako predchádzajúce žiadosti. Ďakujem pekne. Mestská rada sa taktiež stotožnila s odporúčaniami vecnej príslušnej komisie a odporúčila zastupiteľstvo schváliť uznesenia v takej podobe, ako ich máte pred sebou. Takže cez to všetko, ešte sme v rozprave k tejto žiadosti. Chce sa niekto prihlásiť? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, uzatváram rozpravu a nechám hlasovať o
návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Olgy Nemcovej, tak ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás. Druhé uznesenie, kde schvaľujeme zámer, žiadať. Poprosím. Ďakujem, že sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Skončili sme tento už obvykle najhutnejší a najobsiahlejší bod rokovania. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 4 a je to materiál, ktorý sa týka hodnotiacej správy o plnení programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica za rok 2016, pretože máme takúto povinnosť prerokovať takýto hodnotiaci materiál alebo hodnotiacu správu v zastupiteľstve, vyhodnotiť plnenie a eventuálne prijať nejaké doplňujúce opatrenia. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči. Samotná hodnotiaca správa, ktorú máte materiál predloženú, vychádza z odseku 4.4 programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, kde je taká povinnosť zaoberať sa a schváliť. Zaoberať sa touto hodnotiacou správou a schváliť ju, samozrejme, alebo neschváliť. Jej význam je veľký, keďže vlastne na základe nej potom môžeme robiť dobre budúce rozhodnutia, či už mestské zastupiteľstvo alebo iný výkonný orgán, na to pán primátor, pri riadení a realizácii ďalšieho rozvoja mesta. Prípadne by mohla byť podkladom pre rôzne korekcie samotného strategického dokumentu, ktorým plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja je. Ďalej by sa mohli robiť korekcie ročných akčných plánov rozvoja mesta a mala by slúžiť táto hodnotiaca správa alebo výsledky z nej na cieľavedomú činnosť či už mestského úradu, mestskej polície, mestského podniku služby a ostatných rozpočtových organizácií. Ak si pozriete samotnú hodnotiacu správu, tak vlastne je tam ku každému opatreniu uvedené, v akom stave plnenia sa toto opatrenie nachádza, či bolo splnené, či je nesplnené, alebo je čiastočne splnené. Na jeho splnenie máme ešte čas do roku 2020. Takže buď je, samozrejme, iste ste sa oboznámili s plnením týchto jednotlivých opatrení, ale prehľad ich teda ukazujem. Pri niektorých je napríklad zásadná zmena spôrneho zámeru, napríklad čo sa týka rekonštrukcie Horného kaštieľa. Hej, v pôvodnom zámere bolo len nejak sa zaoberať tým kaštieľom, hej, spolupracovať na jeho obnove. Dneska je situácia úplne iná, keďže samotný Horný kaštieľ máme vo vlastníctve, takže je to už úplne iné. Podobne, čo sa týka škôlky na Jelenického ulici, tiež sa ten pôvodný zámer zmenil. Takže výsledkom hodnotenia tejto plnenia plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja je aj návrh na korekciu tohto plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja, čo by bolo predmetom rokovania budúceho zastupiteľstva. Takže do pozornosti dávam ešte prílohu, ktorá k tomuto materiálu je, a to je vlastne plnenie plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja na formulári, ktorý nám predložil Banskobystrický samosprávny kraj. Hej, čiže toto, ak si popozeráte, iste teda máte to aj naštudované, je tam spôsob hodnotenia, kde po každému opatreniu boli nejaké aktivity, ktorých je rôzny počet v rôznych opatreniach a je vyhodnotené, či a koľko tých aktivít bolo splnené. Lepší spôsob hodnotenia sme nenašli. Samozrejme, vyhovuje to aj ľudské, takže pravdepodobne v tom budeme pokračovať aj ďalej. Minulý rok sme to robili takisto. Ak by boli nejaké otázky k samotnému strategickému dokumentu, tak nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rokovania rozpravu. Pokiaľ chcete k tomu vystúpiť, prešli ste si
aj túto hodnotiacu správu s tým, ako povedala predkladateľka materiálu, že tieto korekcie budú musieť byť predmetom rokovania následne zastupiteľstva, pretože menia sa termíny, menia sa skutočne už realizátori, respektíve zodpovední za tie jednotlivé ciele, ktoré sa tam majú dosiahnuť, pretože napríklad aj pri tom kašteli už potom sme my zodpovední za túto úlohu, alebo teda časť, ktorá by mala byť tam realizovaná v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja. Potom tie termíny s tým, že sa posúvajú tie projekty, hlavne teda, ktoré sa týkajú zo štrukturálnych fondov, kde sme počítali s tým, že tieto aktivity zrealizujeme. Takže je to asi zhruba tak v tej kolónke, ako vidíte, kde teraz prechádza pani prednostka, máte to uvedené, ktoré sú čiastočne splnené, ktoré nie sú. Vidíte, že niektoré teda sa nám darí plniť viacej, niektoré menej. A podľa toho aj tie korekcie by sme mali plniť, pretože logicky, keď finančné nejaké možnosti pri nejakých tých korekciách, kto je nositeľ tej úlohy v tom akčnom pláne, keď sa napríklad zmení zo súkromného investora na verejného ako mesto, tak určite musíme rátať, že tie peniaze, ktoré potrebujeme na to alokovať, nás určite posunie v iných aktivitách do neskorších realizácií potom týchto aktivít. Takže z tohto dôvodu budeme musieť, ako spomenula pani prednostka, pripraviť tie zmeny na ďalšie rokovanie zastupiteľstva programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak aby boli už teda zapracované aj s týmito zmenami, ktoré boli tu uvedené v tejto hodnotiacej správe. Z mojej strany všetko, nech sa páči. Nech sa páči. Východiskom pre spracovanie tejto hodnotiacej správy bola monitorovacia správa, ktorú ste schváľovali na predchádzajúcom zastupiteľstve. No. A návrh tejto správy bol predmetom rokovania všetkých vecne príslušných komisí. Takže žiadne pripomienky neboli predložené, preto je vám predložená vlastne v takom stave, ako bola navrhnutá. Dobre, cez to všetko sme stále v rozprave, nech sa páči, pokiaľ by vám niečo zaujímalo z tohto materiálu, možno dotaz, pripomienka, opýtajte sa, nie, vlastne rozpráva je k tomu, môžeme o tom hovoriť, pokiaľ nebudeme hlasovať, nech sa páči. Pokiaľ nie, sú pripomienky, pretože skutočne vo všetkých komisiách bol tento materiál prerokovaný, zapracovali sa tam určité pripomienky, ktoré teda boli a sú relevantné s tým, že teda do tohto programu hospodárskeho sociálneho rozvoja by mali byť samostatným uznesením programu hospodárskeho sociálneho rozvoja schválené v nasledujúcich zastupiteľstvách, tedy keď teda ja predpokladám, že na najbližšom by sme to už mali mať pripravené pre vás na schválenie tie korekcie, o ktorých sme hovorili. Dobre. Môžem ukončiť rozpravu, rozpravu k návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje hodnotiacu správu tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je projekt športového centra v mestskom športovom areáli. Tento projekt bol už avizovaný aj na predchádzajúcich rokovaniach zastupiteľstva, kde mesto sa teda uchádza o takúto investíciu, ktorá má byť zabezpečená z finančných prostriedkov Slovenského zväzu ľadového hokeja do výšky 1 000 000 eur bez DPH. Taká je predpokladaná zatiaľ teda investícia do samotnej tejto haly, tak ako je ten projekt aj vám k dispozícii. Máte ho, dúfam, že materiál všetci. Takže treba povedať, že my a aj v minulosti vy, keď ste schvaľovali
a vyjadrovali sa k tomu projektu mestského športového areálu nášho a akceptované boli rôzne pripomienky, či už teda aj z komisie športu a aj ostatných kompetentných členov komisií k tomuto projektu samotnému na revitalizáciu areálu, tak boli dá sa povedať v prevažnej miere, možno že 100%, neviem to dnes vyhodnotiť, zapracovať do tohto materiálu, ktorý my sme mali. Ja som s tým materiálom, ako som vás informoval, ja som s tým materiálom jednoducho bol priamo na rokovaní u prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja, pretože oni mali ten zámer stavať to v tých školských nejakých areáloch. My sme ich presvedčali, že to je dobrý projekt pre takúto spádovú oblasť a cieľovú skupinu o využitie takýchto aktivít, teda Žarnovica a blízke okolie, tak sme ich ako presvedčili skutočne, že tento projekt, náš projekt je životaschopnejší a aj teda trvalo udržateľnejší ako samostatne niekde osve nejaká hala, ktorá vlastne nebude využívať ostatnú infraštruktúru, že by musela byť samostatne pripravená ako samostatná stavba a s cieľeným zameraním len teda na nejaké hodiny telesnej prípravy a podobne. To, ako som spomínal, už na niektorých komisiách aj samotnému prezidentovi som to vyvracal, že toto nie je možné, aby bol udržateľný takýto projekt, pretože my sme poukazovali na prípad, alebo teda na osud z jedného štadióna Žiari nad Hronom. Spravili ho úplne samostatne a on skutočne pri svojich vysokých fixoch, ktoré má potom takýto objekt, je veľmi ťažko udržateľný sám o sebe. Preto my sme ten projekt náš navrhli tak, že vlastne celú tú infraštruktúru, ktorá tam má byť pre všetky tieto aktivity, jednoducho tá infraštruktúra by už slúžila všetkým týmto aktivitám, ktoré sú. To znamená, že z motoristického športu je tam aktivita, alebo teda činnosť hlavne plochodrážneho klubu, speedway klubu, potom z tých kolektívnych športov je tam hlavne teda fotbalový klub a kolkársky oddiel a samozrejme, že potom aj stolnotenisový oddiel, kde funguje v paralympijskom centre táto aktivita stolnotenisovej ligy. A pribudol by teda k tomu ďalší nejaký teda kolektívny druh športu, ktorý by tam mohol fungovať. Samozrejme, že dnes sa už ozývajú aj iné športové kluby, pretože my s týmto projektom, ktorý sme predstavili tam a náš tento materiál, chcem upozorniť, že takúto podobu tohto projektu oni vôbec ešte nemali spracovanú. Oni mali len nejakú víziu na Slovenskom zväze ľadového hokeja a asi všimnete, tak tá ich športová hala v tom materiále sa dosť výrazne podobá na našu vizualizáciu, pretože tento materiál určite poznáte, bolo to predmetom rokovania a keď vám to ukážem na strane, neviem akej, to teraz máme vizualizáciu, tu je časť, ako to vyzerá a takto, ako sme to my chceli podľa našho platného stavebného povolenia. Tak keď sa pozrete na tie športové haly, tak dosť sa podobajú, lebo my sme ich predbehli, my sme už mali všetko, my sme mali stavebné povolenia, my sme mali celý tento projekt, akurát sme ich chceli presvedčiť, že ten areál, ktorý máme k dispozícii, že je tak jedinečný na spoločné aktivity a združenie akýkoľvek aktivít, mne to je úplne jedno, buď verejných inštitúcií, buď teda súkromných nejakých aktivít, ktoré by tam mohli byť zrealizované ako doplňujúce do toho nášho projektu, tohto športového areálu, ktorý by mal slúžiť pre akékoľvek športové a pohybové aktivity a samozrejme aj pre nejaké relaxačné a oddychové aktivity, ktoré by mali fungovať ako doplňujúce. S tým, že naša predstava bola o tom, že my sme im povedali, že my všetky aktivity, ktoré sa budú vykonávať aj na úrovni našich školských zariadení, že by sme sa snažili dostať do tohto areálu našich
našich mimoškolských zariadení, ktoré mimoškolské činnosti, hlavne teda centra voľného času, by sme chceli gro realizovať v tomto areáli a aj umiestniť tieto inštitúcie, pretože už v minulosti ja som hovoril, že my skutočne by sme mali aj administratívnych pracovníkov, čo týka centra voľného času, aj kultúry, oddelenia a športu, pretože tento areál už bude skutočne disponovať s možnosťou kultúrneho využitia toho materiálno-technického zázemia, ktoré tam je, športového využitia rôzneho charakteru, ale aj akýchkoľvek voľnočasových aktivít, ktoré dnes sú organizované cez Centrum voľného času. To znamená, že všetky, aj tieto inštitúcie, nemá to my, aby sme to aj my nemali ako mesto roztrieštené jednu časť na kultúrnom dome, na oddelení kultúry, mládeže a športu, teraz, kde sídlia jednu časť centra voľného času. Takže aj tie aktivity by sme sa snažili v tom areáli všetky, ktoré bude možné organizovať, aby sme tam mohli a aby ten areál, alebo teda tie možnosti, ktoré bude poskytovať tento areál, aby sme ich využívali na široký záber a aktivit rôzneho charakteru, o ktorých tu hovorím. Preto ja, keď som sa vrátil z toho rokovania a dostali sme avízo ako mesto, že sme boli vybratí do druhého kola rokovania, kde nás znovu pozvali, kde už nám predstavili takúto vizualizáciu toho projektu, ktorý už máte v materiáli, oni to už trošku učesali, ale to je len projekt, ktorý sa odkomunikováva a pripomínkováva potenciálnymi žiadateľmi. My sme im samozrejme tam povedali, že niektoré veci nie sú celkom uskutočniteľné, ako majú tú predstavu, a určite im niečo povie k tomu aj ministerstvo školstva, pretože tam sa rokuje na úrovni ministerstva školstva a Slovenského zväzu ľadového hokeja v odborných komisiách, kde sa prerokovávajú učebné osnovy, ako by sa mohli nejakým spôsobom novelizovať a inovovať, aby sme dostali čo najviac detí k takýmto rôznym pohybovým a športovým aktivitám, ale aj teda cez povinnú nejakú predškolskú prípravu, alebo teda, pardon, nepovinnú predškolskú a povinnú školskú telesnú prípravu. Takže toto sú tie veci, ktoré my sme nejak tam s nimi prerokovali, a keď vidíte napríklad aj tú vizualizáciu areálu, pozrite sa napríklad teraz momentálne, čo tam je. Toto všetko majú z nášho projektu. My sme to mali všetko v našom projekte už v roku 2014 povolené. Bajpark, detské ihriska, mobiliár a rôzne iné aktivity, ktoré tam dnes už oni malujú podľa nášho projektu. Samozrejme, že my sme ten projekt nemali na 25 metrov štvorcov ako oni, my to máme teda na tom areáli, pretože ten areál je skutočne veľký, ktorý my máme k dispozícii. Takže, keď sme sa vrátili, tak ich tie požiadavky boli asi také, že oni chcú od nás súhlasné stanovisko mestského zastupiteľstva, že mesto má záujem ísť do takejto spolupráci s tým, že samozrejme tie podmienky sa budú vyšpecifikovávať pri tom, keby nás teda vybrali medzi tých uchádzačov, ale hovorím, my máme obrovskú výhodu oproti ostatným, máme platné stavebné povolenie, vieme to postúpiť ich organizácii, ktorá by stavala tú halu za vlastné zdroje, a my môžeme svoje aktivity doplňovať, ktoré tam máme, a nemusíme my hľadať vlastné zdroje. Takže ja som veľmi spokojný, ale to, čo oni deklarovali, alebo to, čo oficiálne od nás žiadajú, tak sú teda skutočne, že či máme záujem a predstavu, ako by sme mohli spolupracovať pri udržateľnosti tohto projektu. A preto ja som prvé rokovania zvolal tam, kde mesto je zriadovateľ týchto organizácií, a samozrejme, že som aj prizval zriadovateľov predškolských zariadení, ostatných okolitých spádových zariadeniach a aj zriadovateľov školských zariadení, a samozrejme, že tu boli aj predstavitelia neštátnych zariadení. Takže tieto rokovania my sme už mali dopredu, kde my sme si pripomienky riaditeľov škôl, pedagógov, ktorí skutočne sa zaoberajú presne, alebo teda sú odborne spôsobili, majú aprobáciu na telesnú prípravu. S riaditeľmi predškolských zariadení, kde povedali, že napríklad ich osnovy vôbec nepovolujú takúto aktivitu detí už od 5. roku. Od 5. roku už oni chcú deti, ktoré sú nadané a majú
predpoklady, všetky predpoklady na to, aby mohli byť úspešní, ja neviem, pri korčulovaní, do zaradení sa do týchto aktivít, pri telesnej príprave, že budú ich monitorovať, ktorí majú predpoklady byť aj veľmi úspešní pri ďalšom, ja neviem, využití toho korčulovania, treba pre hokej, možno, že pre hokejbal, pretože to je šport, ktorý sa veľmi rozmáha ako netradičný šport v našich končinách. Takže oni sa vôbec tejto spolupráci nebránia a skôr takýmto spôsobom chcú vytvoriť čo najširšie podmienky, čo najširšie základní, a Slovenský zväz ľadového hokeja, a ste si to pozreli, tak oni garantujú nie len to, že teda budú mať tam odborne spôsobilých pedagógov na vyučovanie korčulovania, pre dievčence samozrejme štandardného korčulovania, pre chlapcov normálneho korčulovania, aj teda nejakého iného korčulovania, keď budú dospievať, ale teda potom sa budú samostatne venovať aj pohybové nadaným deťom pre ľadový hokej. To znamená, že toto chcú oni dosiahnuť a ten výstroj a ten pedagogický dozor bude poskytovať vlastne na náklady Slovenský zväz ľadového hokeja. Jednoducho za to už tie talentované deti nebudú platiť nič, tí rodičia nebudú mať žiadnu povinnosť, pretože skutočne výsledok aj posledných našich nejakých špičkových reprezentantov už jasne avizuje, že základňa, ktorá v minulosti bola tu k dispozícii, jednoducho z týchto dôvodov, že systémy opatrenia sa neprimali, či už teda na centrálnej úrovni, tak, aby sme mali dostatok a dostatočnú základňu pre akékoľvek športy a v konečnom dôsledku aj tých najlepších a najvýkonnejších športovcov, aby sme mali k dispozícii, pretože zrejme teraz sa nám nastavuje zrkadlo tomu, že akým spôsobom a akým nezáujmom sme sa jednoducho stretávali v minulosti, a dnes, keď hľadáme tie talenty, hľadáme úspešných reprezentantov, máme to, čo máme k dispozícii, a potom náš tradičný, ja neviem, šport kolektívny, kde sme bývali v minulosti úspešní na medzinárodnom poli, bohužiaľ sa dostávame už do kategórie krajín, ktoré sú už niekde inde a nie na špici tohto kolektívneho športu. Preto oni idú s touto aktivitou. Potom som ja pokračoval so stretnutím, kde som zvolal dôležitých manažérov firiem, ktoré pôsobia tu, ale aj v okolí, nakoľko by boli ochotní spolupracovať s mestom a podpísali by memorandum o spolupráci na využití tohto areálu, pretože mnohé firmy, som bol prekvapený, v rámci svojho sociálneho programu takúto možnosť poskytujú svojim zamestnancom. Som bol veľmi milo prekvapený, že dokonca platia im hodiny na hokejových štadionoch, ale tie, ktoré sú dostupné, tie umelé ľadové plochy, tak dostávajú sa v takých termínoch, pretože sa skutočne veľmi využívajú tieto umelé plochy. Napríklad dozvolená chodia v nočných hodinách. To som sa dozvedel, že zamestnávateľ platí zamestnancom o jednej, o druhej v noci, zo soboty na nedeľu, lebo inokedy nemajú voľné hodiny ľadu, takže dokonca takto je vyhľadávaná už takáto možnosť pre takéto pohybové aktivity, a títo samozrejme, že vítajú a podpisujú to memorandum, aj to deklarovali, že určite, že budú ochotní naďalej spolupracovať, takže v rámci tých aktivít s nami podpisovali memorandum o spolupráci, a pokiaľ by ste chceli vidieť, ako to vyzerá, máme to tu niekde? Máme? Neviem, či máte aj to. Nemáte, ja som si to určite niekde pribalil do týchto mojich materiálov, len neviem kde. Takže oni už teda sa prihlasujú, a chcem povedať, že koľkých sme oslovili. Oslovili sme 10 verejných inštitúcií, to znamená od obecných zastupiteľstiev a starostov, spádovi obci, Hodruša, Voznica, Horné Hamre, Župkov, Hodruša Hamre, pardon, aby som to povedal, Hrabičo, Obsidien, Klák, Veľké pole, Píla, Stredná odborná škola, tu, v Žarnovici,
občiansky sektor, všetky športové kluby, ktoré sú na báze organizácií spoločenských a fungujú tu a venujú sa týmto aktivitám. Takže všetkých týchto sme oslovili. Potom sme súkromný sektor oslovili fakt tých veľkých a rozhodujúcich zamestnávateľov a tých, ktorí prejavili záujem. To znamená, že tam sme oslovili až 13 subjektov a 10 z toho občianskeho sektoru. Takže celkové máme v memorande z tých, ktorí by spolupracovali s nami na udržateľnosti toho projektu, celkové máme 33 subjektov, ktoré prejavili záujem, že sú ochotní využívať kapacity tohto zariadenia. Pretože aj napríklad poviem školy, ktoré sú v blízkosti, som bol prekvapený, že napríklad zo základnej školy v Žubkove, oni takúto možnosť organizovali pre deti, ale najbližšie mali dostupnú ľadovú plochu umelú v Partizánskom. Takže oni svojim obecným autobusom išli a organizovali takéto hodiny korčulovania najbližšie v Partizánskom. Takže taktiež títo ostatní prejavili záujem a budú veľmi ochotne spolupracovať na využití tohto potenciálu a tohto zariadenia. Takže toto je vlastne už v takej polohe, že my do 23.6. sme boli oslovení, aby sme doložili všetky nejaké podporné stanoviska alebo doklady, ktoré máme, že tento projekt, ktorý by podporili, tak je širokou verejnosťou vnímaný, nielen športovou, ale aj s tým verejným sektorom, ako projekt, ktorý je využiteľný a je potrebný a budú podporovať aj v rámci tej spolupráce. To znamená, že my musíme 23.6. deklarovať toto, ktoré tu máme k dispozícii. A to je zabezpečenie všetkých sieťových prípojok v tom areáli, ktoré tam je, pretože žiadatelia, oni dneska majú problém, že len chcú to niekde, ale ani nemajú k dispozícii, napríklad pozemok. Nie je to ešte stavebné povolenie. To znamená, že toto my splňame. Ďalšia, využitie existujúcich parkovacích miest a prírodne v prípade potreby k vybudovaniu nových parkovacích miest, to znamená, že tuto v tomto bode, tak ako to máme my v tom projekte, až ste videli tento projekt a chceli by ste si ho niektorí pozrieť v rámci teraz rozpravy, tak tu v tejto časti, ktorá je tu už skutočne v tejto grafickej, to sú tieto parkovacie plochy, ktoré sú v zadnej časti tohto areálu s prijazdom od jednoty. Je to samostatný prijazd do tohto areálu, tak ako je naprojektovaný a je aj schválený v stavebnom povolení, to znamená, že toto by bol náš záväzok, ktorý tak či tak chceme realizovať kvôli iným aktivitám do budúcna, aby tento areál skutočne mohol byť využívaný oveľa na vyššej úrovni ako teraz, pretože napríklad, keď poviem len, že ani keď sú podujatia, ktoré organizuje Speedway klub a sú jednoducho niekde v nejakej kategórii medzinárodných podujatí, ktoré musia spĺňať nejaké kritériá Medzinárodnej motocyklovej federácie, tak je veľmi dôležité, aby sme takéto technické zázemie mohli do budúcna mať k dispozícii, tak aby sa nezaťažoval prístup verejnosti ostatnej a samozrejme, aby sa aj im organizátorom, aj účastníkom oveľa ľahšie dostalo sa, mohol sa využívať ten areál oveľa vo vyššej kvalite. Takže takto to vyzerá a toto je ten záväzok, ktorý my by sme mali naplniť, aj tieto spevnené plochy so samostatným prijazdom parkovacie miesta. Samozrejme, že tá hala by potom bola k dispozícii tu, kde my sme pôvodne rátali len s prekrytím tejto existujúcej plochy v rámci toho nášho projektu. A my veľmi radi sa toho projektu zdáme v prospech tej investície. Takže budem pokračovať, aby aj vám bolo jasné k tým podmienkám, ktoré by sme mali splniť. Príprava stavebného pozemku. Tie pozemky sú už, vydanie stavebného povolenia sú už v režime stavebných pozemkov ako taký. Vykonanie inžinierskej činnosti v plnom rozsahu až po vybavení územného rozhodnutia. My už máme stavebné povolenie, ktoré im s radosťou postúpime v prípade, že by sme im schválili prenájom tohto pozemku na výstavbu tej haly, pretože v prenájomom pozemku by sa vzťahovalo aj stavebné povolenie pre tento samostatný stavebný objekt, ktorý tam je navrhnutý už teda ešte v stavebnom povolení. To znamená,
Vybudovanie navrhovaného vonkajšieho areálu v termíne do jedného roka od kolaudácie. No, keď oni sa zaviažu, tak si myslím, že my sme schopní oveľa skôr to postaviť ešte ako oni dostávajú halu. To znamená nie, že až do jedného roka, aby sme mali tieto objekty vonkajšie, aby sme mali k dispozícii, keď oni do jedného roka budú mať postavené, a my by sme mali až toto následne do jedného roka splniť. Kedykoľvek sme to schopní. Hej. Navýšenie počtu hodín telesnej výchovy, toto my nevieme ovplyvniť na základe toho výsledku rokovaní aj s našimi školami, ktoré boli prizvané na to rokovanie, bola to aj pani riaditeľka základnej školy Andreja Kmeťa, naša pani riaditeľka materských škôl zlúčených, kde povedali svoje odborné nejaké pripomienky, že áno, vedia si to predstaviť, keď bude možné, aby sa zlúčili hodiny, keď bude možné, aby sa upravili učebné osnovy. Ale toto je už vyloženie odborná parketa, ktorú si musí tá spoločná komisia Slovenského zväzu ľadového hokeja a ministerstva školstva sekcie základných škôl, oni si to musia utriasť, ale naši riaditeľi a našich zariadení aj teda spádové oblasti si to vedia predstaviť, že by to mohlo byť využívané aj v rámci povinnej školskej telesnej prípravy, alebo teda telesnej výchovy v rámci tých hodín, ktoré tam majú. Dokonca pokiaľ by takéto športové triedy mohli vzniknúť na základe upravených nejakých stanov, mali by sme všetky predpoklady pre to, aby pohybovo nadané deti my sme mohli v takom inom režime tým vzdelávať a aby sa aj využil tento areál. Takže toto je vlastne vec, ktorá, toto nie je podmienka pre samosprávu, to sme im aj my hneď hovorili, že oni musia toto vyrokovať, aby toto všetko bolo v súlade s učebnými osnovami, a keď to dokáže spraviť Slovenský zväz ľadového hokeja a ministerstvo školstva, tak budeme veľmi radi, ale toto je podmienka, ktorá nie je kladená na nás. My to využijeme a radi to využijeme, keď tie osnovy budú už tak upravené, aby to mohlo byť s tým zámerom, ktorý si vypracoval pre tento projekt Slovenský zväz ľadového hokeja. Takže z mojej strany zhruba všetko k tomuto projektu, o ktorom som vás chcel informovať. Takže nech sa páči, sme v bode v projekte športového centra, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec Štefanča, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, teda ten materiál, alebo to memorandum, ako si to nazval, kto podpísal vlastne zo zástupcov tej podnikateľskej obce, alebo tých subjektov, alebo tak? Momentálne informáciu nemám presnú. Je to v procese podpísania. Kto podpisoval teraz? Tabuľku ja mám ešte prázdnu, čo sme dávali do projektu. Ale už je tam, už toto bolo vyškrtané. Nemáte niekto ten materiál? Niektorí to ešte nemali, niektorí si to zobrali, podpisali, Slovenská Banská Farma, KOB, Dozam, firma Rekostav, z obcí, zo všetkých, Slovenská Banská, ja už si nepamätám presne z tých 13, tu som ho mal tam zoznam, takže momentálne Tubek Slovakia nemajú problém s tým podpísať, ale s nimi je vždy problém, lebo nás momentálne podpisujeme Združenie prostriedkov na výstavbu chodníka, teda už sme sa dohodli, ako objeme, teda dúfam, že to dostaneme aj do nejakej formálnej podoby. Firma CMK, pán riaditeľ, osobne prejavil záujem, pretože obchodných partnerov majú z celého sveta, hlavne im musia deklarovať svoj sociálny program, na aké úrovni majú, to znamená, že to sú už nejaké bežné, nejaké audity zo strany obchodných a zahraničných partnerov, to znamená, že aké benefity majú v tých sociálnych, takže oni hľadali nejaký zmysluplný sociálny benefit, takže ten, ako náhle bude na Slovensku, nemá problém. Energy Age, zobrali si na podpis, takisto telefonicky sa ospravil pán riaditeľ, prehlásil hneď, že nemá absolútne žiaden problém podpísať toto memorandum. Lesy Slovenskej republiky podpísali, Daroslovakia, Slovenská Banská,
Dužina SRO, taktiež pán Halaj, Dozam, Spektrum, ty si zobrali, Geovrty podpísali, Farmakom podpísal a Regostav podpísal. To znamená, že ty, z týchto, kto zatiaľ nevieme, či zareaguje, či nezareaguje telefonicky majiteľ alebo konateľ Dara, áno, potvrdil podpísanie tohto memoranda, tak z týchto, o ktorých som čítal 13, takže ani jeden oficiálne prehlásil, že by nepodporili takúto aktivitu, lenže aby to memorandum a vzhľadom na pracovnú zanepráznenosť. Čo sa týka toho občianskeho sektoru, taktiež predpokladám, že tam už máme podpísané akurát športový klub Žarnovica, ty si zobrali na podpis, vznikol tam nejaký nový klub Palma Bike Team, ty si zobrali na podpis a Zväz technických športov, Zväz technických športov, ty si tiež zobrali na podpis a ostatní podpísali a z tých obcí taktiež zatiaľ akurát nebol prítomný na rokovaní pán starosta z Horných Hanov, sa ospravedlnil, bol služebne mimo, pani starostka z Grúňa, takže zobrali si tak, a ostatní podpísali z toho verejného sektoru. Aj z ten odbor. Takže zhruba máme podpísaných všetkých z tých, ktorých som hovoril, 33, máme podpísaných zhruba 70%, a tí ostatní si to zobrali vzhľadom na to, že buď tí konatelia nie sú ešte prítomní, ale prislúbili, že do toho 23., keď my to musíme odovzdať na Slovenský zväz ľadového hokeja, teraz júna, takže to budú sa snažiť podpísať, pokiaľ budú tu prítomní. Takže dúfam, že budeme mať 100% všetkých, nie 70. Zatiaľ skutočne nemám jedine ani telefonickú, ani písomnú reakciu z firmy Daro Slovakia. Aj keď teda v minulosti, áno. Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať na takú, že akože vítam takú aktivitu Slovenského zväzu ľadového hokeja, ale zase osobne si myslím, že ak takáto inštitúcia napumpuje sem peniaze v takom obnose, ak som dobre pamätám si 1 000 000 eur, áno, tak či nebude mať aj nejakú požiadavku v rámci tej investícii, niečo si akože zobrať naspäť. Neviem, nejaké akcie, čo 3, 4 akcie, ktoré v rámci tých peňazí budeme musieť my im poskytnúť v tomto areáli. Čo si myslím, že by to bol nejaký veľký problém, ale určite si myslím, že, alebo pýtam sa, či za to oni niečo nechcú. Takto, je to v tom, tých materiálov je to celé. Takže využitie toho areálu by malo byť 50-50. 50% kapacity. V tomto zámere, ktorý tu ste, máte v tom materiáli, ich predstava je o 10 mesiacoch ľadu. Ja som hneď povedal, áno, oni povedali, nebránia sa, že toto je len nejaký nástroj toho projektu, to, čo by každý chcel a nechcel. Jednoducho, pravdepodobne, tento ich zámer nebude možné, pretože až to mali postavené na tom, čo som hovoril, že teda prevažne tam budú deti v dobedňajších hodinách z vyučovacieho procesu. No keď si to zase zoberiete, že 10 detí môže byť za hodinu na lade, aby mohli byť odborne spôsobené pedagógom vedených hokeju, tak si to neviem dosť dobre predstaviť. A 10 mesiacov, aby niekto udržal vo využiteľnosti tohto areálu, to jednoducho neprechádza do úvahy, to som im povedal, že ja reálne vidím umelý ľad 8 mesiacov, aby mohlo byť prevádzkované. Pretože ten umelý ľad nemá také fixné výdavky, keď nie je prevádzkované. To znamená, že pokiaľ tá technika nefunguje, tak jednoducho tá hala nemá také fixy a také fixné náklady na prevádzkovanie. To znamená, že moja predstava, a ja som im to povedal, oni sa tomu nebránia, že to je zhruba nejaký nástroj, kde teda my by sme 50% si využívali na komerčné účely, 50% toho času, ktorý bude, a 50% aj nákladov vykrývali. To znamená, že preto ja som dopredu podpisoval memorandum so všetkými týmito firmami, ktoré svojou zmluvou, konkrétne buď ju postavíme tak, že vlastne bude mať predplatené hodiny
Ladu v objeme nejakej zmluvnej reklamy, ktorá tam bude, na základe tohto memoranda, lebo my tie konkrétne podmienky my budeme vedieť presne až tedy povedať, keď budeme vedieť skutočne, koľko tam bude stáť hodina toho ladu. Pretože ja som presvedčený, že nebude tam možné toto prevádzkovať a aj Slovenský zväz ľadového hokeja ustúpi od tej maximálnej, maximálnej doby prevádzkovania ľadu, to je 10 mesiacov, pretože v Turíne nastupujú letné športy, aj letné kolektívne športy a tie jednoducho s týmto areálom nebudú počítať. Aby zbytočne sme prichádzali všetci, včetne ich prevádzkovateľa, lebo my vlastne budeme tiež 50% toho prevádzkovať. My sme všetci prichádzali o všetky aktivity, ktoré nie sú spojené so zimnými športami. To znamená všetky aktivity, ktoré sa dajú využívať, či už teda na kultúrne podujatia, iné spoločenské podujatia, iné aktivity, pretože ten areál, to som im sám povedal, ten areál ožíva v lete rôznymi aktivitami, od modelárov a neviem čo, všetko, od kultúrnych podujatí a toto by bola škoda, aby sme ho nevyužili, kvôli tomu, že chcú, oni alebo majú nejakú predstavu. To znamená, že aj im by utekali ďalšie peniaze, keby tieto naše pripomienky, ktoré my máme, sa nesnažili brať do úvahy. To znamená, že tu, ako vidíte, túto prevádzka pracovných dňov, že toto sa z môjho pohľadu určite bude upravovať a tento ich prvý nejaký prvotný nástroj o financovaní, viete, oni hovoria do 300 000, to znamená, že do 150 000 by sme to financovali. To znamená, že ja si viem veľmi reálne predstaviť, ako my vieme možno veľmi, veľmi rozumne naložiť s peniazmi, ktoré dnes sa používajú na všetky možné aktivity a mimo tohto areálu, ktoré poskytujeme aj na dotáciách, ako mesto pre jednotlivé športové kluby. Pretože pokiaľ bude možné robiť zimnú prípravu aj pre iné aktivity, možno fotbalového klubu, kde už bývajú tie sústredenia, kde už bývajú nejaké tie prípravy, hej, zimné na jarnú sezónu, tak keď sa budú využívať v tomto areále, viem si predstaviť, že peniaze, ktoré dnes sa poskytujú, aby sa preplácali iné zariadenia, využitie iných zariadení, keď budeme ich veľmi rozumne nasmerovať do tohto areálu a využitie tých možností, ktoré tam budú, tak veľa peňazí získame už z tých, ktoré dnes používame na fungovanie jednotlivých klubov. To je jedna vec. Samozrejme, tie činnosti, ktoré sa tam nebudú dať robiť, no tak to nikoho nebudeme nútiť, ale chcem povedať, že aj my, ktoré máme aktivity v školských a predškolských zariadeniach, alebo teda naše zariadenie majú aktivity, tak tiež sa tam disponuje s takýmito príjmami na úrovni niekde okolo 50 000 eur a to samozrejme, že treba potom rozlíšiť, čo sú vzdelávacie preukazy, čo sú príjmy a odkiaľ tie príjmy idú a ako vznikajú tieto vlastné príjmy našich školských zariadení. To je jedna vec. Druhá vec je, že koľko sme schopní získať my s vlastnými aktivitami. Lebo poviem jednoduchý príklad. My keď pripravujeme prírodný ľad, tak koľkokrát v roku sa nám stalo, že pripravujeme ho trikrát a využilo sa to maximálne 4 dní, pretože poveternostné podmienky, 3 dní sme pripravovali ľad, deti sa korčovali 3 dní a keď si vyrátame, že koľko tie 3 dní nás stál jeden deň toho nášho prírodného ľadu, tak zistíme, že sme trikrát robili ľad, trikrát sme vyhodili peniaze a tu jednoducho táto aktivita je zabezpečená a to sú ďalšie peniaze, ktoré my by sme mohli aj pri organizovaní tých športových podujatí, pretože poprosím v tom slede naspäť na tú halu, ako to vyzerá. Ešte toto. Ďakujem. Mám tu dobre, tak. Takže až vidíte tu, tento priestor je vlastne priestor hľadiska, ktorý sa veľmi dá dobre využiť v prípade, že teda nebude tam ľad, na umiestnenie akejkoľvek techniky pre hudobnú produkciu alebo inú produkciu, to znamená, že pre nejakých vystupujúcich akéhokoľvek charakteru v týchto priestoroch
To znamená, že aj oni počítajú, že táto hala bude využiteľná aj na iné podujatia. To znamená, že tento priestor, ktorý tu je k dispozícii, má už celé vybavenie. To znamená, nejaké technické zázemie pre nejakú kaviareň, pre nejakú reštauráciu, má to sociálne zariadenie, oficiálny vstup, má to plochu pre účastníkov nejakého podujatia a má priestor, kde môže byť buď teda nejaká hudobná produkcia alebo iná produkcia, ktorá by mohla byť predstavená aj týmto, ktorí sa nachádzajú v tomto areáli. To znamená, že táto hala skutočne má veľmi, veľmi dobrý potenciál, ktorý by zapadol do celkové toho potenciálu toho športového areálu, ktorý je tam k dispozícii. Preto ja som presvedčený, že tie podmienky, ktoré my až presne budeme zapracovávať, pokiaľ by sme boli vytipovaní do prevádzkových nákladov, no určite poviem príklad, my nebudeme musieť vôbec prevádzkovať naše centrum voľného času v tej podobe, ako je. Dneska rozpočtové centrum voľného času my môžeme dať k dispozícii týchto ľudí, ktorí sú kvalifikovaní na voľnočasové aktivity, presne do tohto areálu na rôzne športové aktivity, ale v tejto podobe, ako my máme zostavený rozpočet dneska pre centrum voľného času, je to 21 000 eur. To znamená, chcem povedať, že všetky aktivity, ktoré aj my ako mesto do budúcna budeme sa snažiť využívať kapacity a potenciál tohto areálu a aj tejto haly, nie len tejto haly, pretože my predpokladáme, že už sa budú musieť vyriešiť aj tie parkovacie plochy. To znamená, že úplne v inej polohe a v inej podobe si rôzni organizátori budú tam môcť zorganizovať svoje rôzne podujatia. Preto hovorím, že tie prevádzkové náklady, na ktoré si sa pýtal 50%, kde oni dneska povedali na 300 000, tak som im povedal, že toto ich môže stať v Bratislave, pretože Bratislava je extrémne drahá, nielen teda, čo sa týka obslužného personálu, ale celkové, ale takto to je možné uživiť tam. Takto je to možné uživiť v Bratislave, ale určite nie tento projekt tu. Preto oni hovorili, oni sa tomu nebránia, že na základe týchto ďalších korekcií, lebo žiadosti majú 115 z celého Slovenska, to znamená, že oni tam môžu vyhovieť v prvom kole, keď počítame, že nejakým 30. žiadateľom. Takže ja by som bol veľmi rád, keby sme sa my dostali do toho prvého kola a presne si zadefinovali už tie konkrétne fixy, ktoré by tam boli, pretože určite my budeme oprávnení hovoriť o tom, čo budú oprávnené výdavky pri prevádzkovaní tohto zariadenia, lebo 50% chceme prevádzkovať my a využívať aj my a za primeraných podmienok. Preto, aby my sme nenúkali aj hodinu ľadu za 300 eur, čo bude drahšie ako vo zvolenie, keď si zle niekto nastaví alebo vysoko si nastaví tie fixy, ako dneska sa o tom bavíme. Takže niekde dneska tam oni hovoria o 200 eurách ľadu na hodinu, no nie je to celkom tak. Viem si to predstaviť, že z tých 200 eur bude reálna suma niekde okolo 150 eur hodina ľadu tu v podmienkach tohto projektu. Ale dobre, toto je zámer, ich zámer je, že do 300 000 prevádzkových nákladov, do 150, ale ja som stále hovoril, že keď budeme presne rozoberať ja neviem, podmienky, za ktorých bude fungovať nejaký ten pedagogický manažment, ktorý tam bude. Za akých podmienok tam bude fungovať nejaká správa toho areálu, takže my sa dopracujeme úplne k iným číslam. Ale oni hovorili ako áno, že dobre, však toto je projekt, toto je ich zámer, o ktorom som ja hneď povedal, že veľa vecí tuto spolu nejak nehrá v tomto ich zámere, ako sme sa bavili, že koľko detí chcú dostať na korčule, no keď ich tam dostanú, keď na hodinu len 10 detí môžu byť na lade s odborne vedeným pedagógom, teda odborne spôsobeným pedagógom, ktorý ich bude viesť tým pohybovým aktivitám. Takže ako dostajeme tie tisíce detí tam, ktorých tu majú nápočty. Takže treba fakt z tých predstav to učesať do reálnych čísel a aj do reálnych čísel o prevádzkových nákladov tejto investície. Takže oni bez nás a bez konkrétnych zmluv, ktoré by tu už boli, že teda jednoducho ideme nespravať nič a tie zmluvy sa budú schvaľovať tu za takých podmienok, ktoré budú už konkrétnejšie a presne ich budeme vedieť vyčísliť, pretože hovorím, ja mám úplne inú
predstavu o reálnych číslach, za ktorých to bude fungovať. To znamená, že aj tie aktivity tam, ktoré by boli popísané, ktoré by mali zabezpečiť návratnosť týchto investícií, tak aj tá investícia nebude len z peňazí Slovenského zväzu ľadového hokeja. Tam sa zvažuje, že sa budú združovať verejné, európske a rozpočtové zdroje. To znamená, že teda súkromné, verejné grantové mechanizmy rozpočtové a aj zo štrukturálnych fondov sa hľadajú zdroje pre tento projekt. To znamená, že z našej strany ja potrebujem, aby my sme deklarovali na Slovenskom zväze, že pre nás tento problém, ktorý tu bol postavený v tých podmienkach pre samosprávu, nevidím ako problém a tie ostatné veci, záväzky, som prekvapený, ako oni budú deklarovať v ďalších rokovaniach voči mestu Žarnovica, alebo teda voči žiadateľom. Lebo treba povedať, že vrátim sa k tomu, oni nie sú schopní akceptovať ani zhruba asi 1/3 z tých žiadateľov, ktorí tam prejavili záujem. Ani 1/3. Takže uvidíme. Ja predpokladám, že tieto veci, ktoré oni tu nastavili, tak by mali byť čiastočne asi nastavené tak, že aby sa selektovali potenciálne záujemcovia, že nielen to chcete, ale skúste aj vyvolať, čo deklarovať. Takže my taktiež ideme len s takým uznesením, ktoré tu máte pripravené, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predložený partnerský model, to znamená to, čo tam je, bez nejakých záväzkov. Mesta Žarnovica v rámci projektu športových centier v oblasti rozvoja športovej infraštruktúry a poveruje primátora na zastupovanie na ďalších rokovaniach o ďalšej spolupráci pri budovaní športovej infraštruktúry so Slovenským zväzom ľadového hokeja. Pretože keby sme sa dostali už ďalším aktivitám, tak samozrejme ja všetko budem musieť prenášať na zastupiteľstvo, pretože bez rozhodnutia zastupiteľstva by sa nemohol rozdeliť ani ten projekt, ani prenajať na takú dobu, ako oni majú predstavu, taký rozsiahlý majetok, ktorý tam je v tom areáli, za účelom výstavby. To znamená, že všetky veci budú musieť byť naďalej prerokované so zastupiteľstvom. To znamená, že akýkoľvek ďalší krok, ktorý by mohol byť v rámci tohto projektu, musí sa inak prechádzať cez zastupiteľstvo. To znamená, že tie čísla budú oveľa presnejšie a oveľa v jasnejších kontúrach, ktoré si myslím, že budú bez problémov z našej strany splniteľné. Ja skôr, keď ste videli, že ako majú nastavené oni to financovanie, skôr vidím, že z našej strany toto nie je až tak veľký problém, ale z ich strany tá investícia. Môj osobný odhad je, že až to bude 1 000 000, tak to bude aj z DPH, nie bez DPH. To je moja osobná predstava, pretože zhruba takýto nejaký nástroj aj tie investície vôbec nemyslím si, že bude až do sumy 1 200 000. Určite nie. Pokiaľ dojde k realizácii. Samozrejme, že oni možno počítali, že budú problémy pri inžinierských sieťach so žiadateľmi a podobne, ale ja si myslím, že z našej strany my máme vytvorené podmienky preto, aby sme toto zrealizovali a priznám sa, že náš projekt a náš rozpočet na ten športový areál, ktorý tu máme, je cez 2 milióny euro a keď odkiaľkoľvek inokadiaľ príde akákoľvek finančná aktivita, ktorá bude zapadať do mozaiky tohto projektu, tak by sme to mali len uvítať a za podmienok, ktoré si myslím, že my dokážeme zvládnuť. Lebo poviem otvorene, že pokiaľ takáto investícia príde do tohto areálu, tak pridaná hodnota celého toho areálu bude neporovnateľne vyššia a neporovnateľne iný záujem aj zo strany iných
organizátorov akýkoľvek športových a relaxačných aktivít o využitie tohto priestoru, pretože keď ste si dobre pozreli ten náš projekt, tak ten náš projekt počíta s dostavbou tej novej časti tribúny, kde sa uvažuje s využitím aj na komerčné účely, tak ako, ako to máte v tomto projekte tu a tak ako je to uvedené tu aj v tejto vizualizácii, takto by vlastne mala vyzerať tribúna s tým, že by sa skutočne vytvoril oveľa väčší priestor už aj pre doplňujúce komerčné aktivity, to znamená, že aj potenciálnych nejaký ten súkromný sektor, ktorý poskytuje služby v tejto oblasti, alebo dokonca aj podniká, ja neviem, v takej oblasti, ako sú rôzne tie štúdia, relaxačné, neviem, ako to dneska najnovšie volá, od solári, skrášľovacích, od wellnessov a ja neviem čo, všetkého, až po tetovacie a neviem aké. Takže bude tam priestor aj na takéto aktivity. Preto hovorím, že takáto investícia skutočne je obrovskou pridanou hodnotou do celého tohto nášho nejakého zámeru a projektu. Samozrejme, že potom by sme museli postupne skladať tie investície tak ako doteraz, že postupne pomaly sa revitalizuje, ja neviem, treba do kolkárne sa dosť veľká investícia zo strany mesta zabezpečila na zrekonštruovanie celých tých priestorov, aby splňali podmienky na tú súťaž, ktorú hrajú, aby teda mali nejaké domáce prostredie. To znamená, že kolkári, futbal dneska sa nachádza pomerne na vysokej úrovni, hrajú tretiu ligu, hej. Aj keď teda sú tam nejaké zmeny v tom vedení a dokonca som zachytil informácie, že primátor je pomaly hlavnou brzdou ďalšieho rozvoja kvality a úrovne futbalu, tak treba povedať, že tí ľudia, ktorí sa zabávajú a živia takýmito nejakými fámami a nepravdami, treba povedať, že tá pravda je úplne nikde inde a momentálne sme pri športovej hale, nebudem sa špeciálne venovať tomu, čo sa deje v iných nejakých športových odvetviach. Ale ja predpokladám, že aj mestský futbalový klub by mohol využiť kapacity tohto zariadenia napríklad na svoju zimnú prípravu, ale to už je na tých ľuďoch, ktorí tam sú nejakí rozhodujúci alebo nosní. Takže nech sa páči, sme ešte pán poslanec Rekovský. A teda správne chápem, tá dostavba novej tribúny nespadá teraz do tejto fázy, nepatrí k tomu štadiónu ako také. My už tým pádom by sme aj celý rozpočet na dostavbu tribúny, my by sme museli zmeniť stavebný objekt. Už by bolo spoločenskú miestnosť, jednoducho by odišiel, pretože tie aktivity o nich sú prezaj a my teda by sme tie naše aktivity robili v tomto ich zariadení a nebudeme kvôli tomu. My by sme sa sústredili už len na dostavbu parkov za dostavbu tribúny. Pre vás svojím nákladom, ešte tak sa vrátim. Uvažuje sa teda o tých 300 000 eur nejak, hej, ročne. Poviem príklad, o 5 rokov, ak to bude 500 000 eur, hej, začne sa tá technológia kaziť, uplynie záruka a tak ďalej, ten hokejisti budú stále prispievať len tými 150 000 alebo polovičkou vždycky tých reálnych nákladov ročných. Viete si niekto predstaviť aj Slovenský zväz ľadového hokeja, že my by sme od tejto zmluvy odstúpili, že by to prevádzkovali? Nie. Toto bude buď fungovať na partnerskom modele, ale na žiadnom inom modele, to znamená modely o spolupráci. A keď my budeme podpísať túto zmluvu, tak vždy tie výdavky nebudú o tom, o nejakých fixných a my sa nebudeme na to pozerať, ako tie peniaze tam idú. My sa budeme veľmi podrobne pozerať na to, či sú to skutočne oprávnené výdavky na odborne spôsobilo zamestnanca, ktorý vo voľnočasových aktivitách vedie tam tú hodinu, či ju vôbec vedie. Tak ako dneska sa odkontrolovajú dotyčné zdroje, ktoré sú verejné zdroje, a to som ich na to upozornil, tak takisto my budeme pozerať do všetkých výdavkov, ktoré sú spojené a zaradené do tej nejakej finančnej sumy, ktoré by mali byť akože opravnené výdavky. Pretože pokiaľ do tohto modelu pôjdeme, do konkrétnej zmluvy, tak určite budeme trvať na ustanovení, kde budeme oprávnení posudzovať
a schvaľovať tieto výdavky, o ktorých sa bavíme, o tých 300 tisíc. Pretože až niekto by nám tu chcel naúčtovať dovolenku nejakého manažéra na Bahami, no tak ako nech ide na dovolenku, ale za svoje, to bude taká slušnosť. Hej. Takže preto ja hovorím, že tieto čísla a tieto zmluvy budú konkrétne v konkrétnych zmluvných záväzkoch, ktoré tu budú prerokovávané, a pokiaľ by oni prišli s takouto teóriou, tak ja tvrdím, že bez nás a bez toho, ako my sme oslovili tú široké spádové územie, tak bez nás Slovenský zväz ľadového hokeja to môže pán poslanec zabaliť. Čo potom spravia oni? No čo spravia? No túto halu zavrú. Je podstatné, aby sa rozhodli, aby tu stávali. Bez nás skutočne nespravia nič. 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 My sme tu zriadovatelia, my môžeme ovplyvniť, ako sa bude využívať na predškolskú výchovu, ako sa bude využívať na povinnú školskú výchovu, ako sa bude využívať na ostatné športové aktivity, a nech skúsia teda to prevádzkovať sami. Bude to podobný pamätník ako Žiari nad Hronom. Do roka. To znamená, že ja, čo potrebujem, pán poslanec, aby sa rozhodli to tu postaviť. Keď to bude postavené, tak sa budeme veľmi, veľmi podrobne pozerať, ako budeme prispievať na tú prevádzku, aby tá prevádzka nebola nadhodnotená, aby bola skutočne, aby ten projekt bol trvale udržateľný. Pretože až my tých 50% tam tej prevádzky nezabezpečíme s tým, čo už my tu robíme v okolí, oni sa tu vôbec nevedia zorientovať. Oni vôbec o tom nevedia, ale chcú od nás niečo deklarovať. Ja nemám žiaden problém s tým. Ale to isté som im povedal, že bez nás toto ani do budúcna, keby chceli čokoľvek robiť s prevádzkou tej haly, tu im fungovať nebude. Žarnovica nie je Bratislava. Ani spádová oblasť. Takže len toľko, ja si myslím, že my musíme spraviť všetko preto, a ja sa budem snažiť vás presviedčať, aby sa oni rozhodli pre tú investíciu tu, lebo z našej strany, ja si to viem predstaviť, ale to, čo povedal pán poslanec, z ich strany si toto neviem predstaviť, že do budúcna by jednoducho toto by bola cesta do pekla. A až by predali niekomu takúto halu v Žarnovici, že bude prevádzka, a znovu bez nás, vecné bremeno tam budú mať, prechádzať budú môcť nehnuteľnosti, ale ty to končí. Skončí to tak, ako v tom Jarku v Žiari nad Hronom. Čo? No ale pri stavebnom povolení sa musí uložiť vecné bremeno, že budú môcť vtedy prichádzať. To znamená, že my im ho dáme. Ale bez nás. Veď jedna vec je postaviť niečo, ale celý problém, o čo sa tu bavíme, to je udržateľnosť tohto projektu. A bez nás neudržia tu ani pomaly rybu v hrone. To je môj osobný postoj k tomu a môj osobný názor, ako my by sme v tejto fáze sa mali rozhodovať, a vždy my máme tie dvere otvorené pri konkrétnom schvaľovaní stavebných povolení, prenájmu. To znamená, že tie čísla, keď sa začnú objavovať v konkrétnych podobách, potom sa budeme konkrétne o tom baviť, pretože my toto, keď dneska schvaľujeme, tak ešte sme sa k ničomu nezaviazali. Stále my vlastníme, stále vy budete rozhodovať to, či im ten pozemok tam prenajmeme na tú investíciu, či im to neprenajmeme, či podpíšeme takú zmluvu po zrealizovaní, pretože to už budú konkrétne veci, ktoré sú kedykoľvek taxatívne, záväzné a kedykoľvek aj vymožiteľné. Takže tam potom už budeme veľmi presne sa pozerať na tieto veci. Takže z mojej strany asi všetko. Nech sa páči. Ešte sme v tomto bode. Pán poslanec Štefanček. Ja by som sa chcel opýtať na základe toho, čo si povedal, že teda sa im pozemok prenajme alebo nejakým spôsobom odstúpi. Tam ten prenájom, alebo boli už nejaké diskusie na aké dlhé obdobie, alebo proste o akej dobe sa rozpráva, alebo sa predpokladá? No, takto. Mne to nevadí, keď to bude aj na 100 rokov, my sa toho nedožijeme, len aby tá investícia sem prišla, ale ja poviem asi tak, že neviem, oni ešte nemajú ani ten projekt
na akú dobu by mal byť udržateľný, aká je návratnosť toho projektu. A toto nech ich z toho hlava boli. Skôr mňa zaujíma iná vec, mňa skôr zaujíma, že ako si to nastavia a či skutočne sem pôjdu s týmto projektom, lebo táto požiadavka by mala byť presne stanovená, keď oni si už utriedia aj tieto čísla o udržateľnosti toho projektu. Preto ja si myslím, že dnes íť na 99 rokov do prenájmu, no tak my im to postavíme veľmi jednoducho. Len v tom prípade, že budú prevádzkovať 99 rokov toto zariadenie. Takže si myslím, že niekomu prenajať na 99 rokov pozemok, ako sa to tu v minulosti robilo pre nemenované kluby a neviem, aké združenia, ktoré pomaly dneska neexistujú, tak je holý nezmysel. Pretože ja si neviem predstaviť, že táto hala tu bude fungovať o 100 rokov. Pretože už požiadavky na takéto zariadenie budú úplne niekde inde. Aj možno na kapacitu, aj využiteľnosť takýchto zariadení. Takže ako na 100 rokov, ja si myslím, že toto neprichádza do úvahy. Ale to je ich problém. Oni tam idú so svojimi peniazmi v takomto rozsahu, ako teda zhruba deklarovali. Takže nech sa vymúdria, oni budú naťahovať. My z našej strany povieme, áno, nech sa páči, a keď teda na 100 rokov, tak nech sa zaviaže, že to budú 100 rokov prevádzkovať ako športovú halu. 100 rokov, nie? Alebo 30, keď povedia, dobre, tak na 30 rokov, keď vy tu postavíte halu, nemáme problém. Nemáme problém a vy sa teda zaviažete, že postavíte a budete ju prevádzkovať. Tá skôr otázka bola áno, smerovaná k tomu, že to bude niekoľko rokov, ale to, že sa oni zaviazujú, že to budú prevádzkovať, takisto sa zaviazuje aj mesto, že tam bude tým svojim podielom prispievať a nejakým spôsobom musieť nájsť tie prostriedky vo svojom rozpočte na tú prevádzku toho objektu alebo tej haly alebo proste toho celkového využitia. Takže skôr ide o to, že v akom dlhom horizonte časovom to bude treba nejakým spôsobom rátať, kalkulovať. A tak ako povedal Jakub Zliechovec, že tam proste tá investícia, proste nejaká jej záruka, životnosť po nejakom čase skončí alebo dôjde. Kto ďalej tam bude investovať? Za akých podmienok? Pretože ako je to veľmi pekný projekt, je to veľmi dobré, zapadá to do tej koncepcie, ale aj čo tu bolo pri jednom stretnutí, kde som bol a sa vyjadrovali či už zástupcovia obcí alebo iná verejnosť, proste ten záujem zo strany detí o ten šport v súčasnosti je troška slabší. A čiže aj hovorím aj s tou obcou podnikateľskou alebo s niektorými zástupcami, samozrejme, že nie je tých najväčších firiem som sa rozprával, tak oni sami niektorí, alebo aj tí, čo využívajú ľadové plochy v blízkom okolí, tak povedali, že ten rozmer nie je štandardný, je podštandardný, čiže menší. Hej. Oni nevedia dneska povedať, že či ho budú vedieť, alebo budú mať záujem využívať pri takých rozmeroch. Takže toto berem ja nejakým spôsobom do úvahy a preto aj tie moje otázky takýmto sú kladené. A vrátim sa ešte k tomu. Dobre. Čo tu bolo povedané aj zo strany možno inej a občianskej verejnosti. Tu sa hovorí o tom, aj v tom projekte, keď si dobre prečítate, tak máte napísané, že toto nie je štandardný hokejový štadión. Toto je umelý ľad o rozmeroch 20x40 metrov, kde jednoducho sa budú snažiť prevádzkovatelia a aj teda verejný sektor o získanie pohybových aktivít čo najširšej verejnosti. Či to budú dospelí, či to budú deti. Veď dneska prešlo financovanie aktivít detí od 5 do 15 rokov prešlo fixným spôsobom na mesta a obce. No dneska sa opýtajte, kto to robí. Ja sa vrátim k tomu, že na čo používajú tie peniaze? Na čo ich používajú? No treba povedať aj B, že spravia Mikuláša. No to je pohybová aktivita ako hrom. Prečo ja som povedal, že keď nejdeme financovať už, lebo my keď len tieto peniaze dáme dokopy,
a nebudeme organizovať cez Centrum voľného času, prečo som povedal, že prečo nezrušíme Centrum voľného času? No lebo napríklad kvôli tomu, že je kritizované, že nedostatočne sa podporuje fotbal, tak len na fotbalové aktivity pre deti od 5 do 15 ide z rozpočtu tohto mesta, ktoré by sme mohli prejsť na Mikuláša, ako to robia inde, ide 7000 eur. Preto sa vrátim k tomu, že my sme povinní vytvárať podmienky preto, aby zmysluplne tieto peniaze boli do budúcna aj používané. A tie peniaze nebudú takto používané zmysluplne, pokiaľ my fakt nevytvoríme podmienky preto, aby aj takéto pohybové aktivity mohli byť využívané pre tie deti. Či je záujem, alebo nie je záujem? No treba povedať na rovinu, že ten záujem, ktorý tu deklarovali a že využívajú takéto zariadenia a to, čo hovoril aj riaditeľ, teda starosta zo Žubkova, to, čo hovoril aj zástupcovia niektorých tých firiem, tak je záujem o takéto pohybové aktivity, ktoré sa týkajú, ja neviem, treba aj neštandardných nejakých hokejových súťaží, lebo tu sa hokejové súťaže hrať nebudú. Toto je účelové ľadová umelá plocha na pohybové aktivity pre deti, ktoré budú nadané, aby teda sa učili aj základy hokeja. A keď budú už ako žiaci schopní a budú mať predpoklady pre súťažné pôsobenie, no tak už súťažný ľad a súťažný rozmer chce Slovenský zväz ľadového hokeja zabezpečiť najbližšie v Žiari nad Hronom. To znamená, že táto aktivita není vytrhnutá z kontextu. Táto aktivita má doplňovať celý systém, znovu vrátiť sa k aktívnemu využívaniu a aktívnemu pestovaniu zimných športov. To znamená, že dieťa, ktoré bude pohybové nadané tu a nebude mať na to, aby hralo ligu vo Zvolene alebo v Leviciach, tak bude hrať tretiu alebo neviem koľkú ligu, ale má perspektívu, bude hrať Žiari nad Hronom. Až možno sa dostane do výkonnostnej triedy ako dorastenec, tak potom skutočne najbližšie má možnosť hrať v tom Zvolení aj v Bystrici. Ale toto, keď nebude fungovať v systéme, tieto všetky aktivity, tak bohužiaľ jednoducho, keď nezačneme niekedy, a všetci by sme si to mohli povedať, čo sa týka nie len hokeja, alebo teda zimné športy, ale akýkoľvek pohybových aktivít, veď dneska my máme problém, že v Žarnovici tretiu ligu, aby sme hrali, hrajú fotbalisti z pol Slovenska. A toto je to, že fakt, či my budeme robiť tak primerane tie kroky, aby sme vytvárali podmienky, nemyslím do obrovských hál a hneď štandardných štadiónov, ale aby sme vytvárali tie podmienky, aby sme dostávali tých ľudí do pohybu, do aktívneho nejakého spôsobu relaxu. A toto si myslím, že to je jeden zo spôsobov, ktorý my dokážeme takto zabezpečiť. Lebo ja hovorím o tom, a ešte raz sa vrátim k tomu, tieto otázky, o ktorých tu sa bavím, budú vtedy na mieste, keď sa budeme konkrétne baviť, nakoľko to chcete, kedy to začnete stavať a keď tu sa bude schváľovať to uznesenie, áno alebo nie, a ako máte reálnu predstavu o tom, ako už bude prevádzkované toto zariadenie. Pilotný projekt idú teraz robiť v Liptovskom Hrádku, kde si idú nastaviť oni vôbec systém, ako toto môže fungovať. Hej. A to, čo sa týka tých turnajov, tak nikomu nebráni a aj ten rozmer 20x40, lebo to bude vybavené zariadením, aj ale nebudú to štandardné zápasy na štandardných hokejových rozmeroch, budú to tzv. Tie žiacké turnaje, povedal by som normálne nesúťažné turnaje dospelých, juniorov a neviem akej verejnosti, takže tie hokejové turnaje sa tam budú dať organizovať, ale nie skutočne na štandardných nejakých súťažných ihriskách, kde sú stanovené predpisy, na akých štadión sa môžu hrať. Takže toto bude predmetom až toho presne toho rokovania, keď sa dostaneme, kedy prídu, dokedy, nakedy. My sa k ničomu tu inému nezaväzujeme v tomto uznesení. My sa k takémuto ničomu nezaväzujeme. Toto bude predmetom tých ďalších rokovaní, o ktorých sa tu bavíme. Na koľko rokov, či už máte konkrétnu predstavu, využiteľnosť celého toho zariadenia. Lebo ja som presvedčený, že tento celý projekt sa ešte učeše, pokiaľ sa
pokiaľ sa ukončia rokovanie s ministerstvom školstva, pokiaľ sa vyhodnotí pilotný projekt, ktorý teraz chcú spustiť v tom Liptovskom hrádku. Takže z mojej strany len toľko, že na konkrétne otázky, konkrétne podmienky, konkrétne zmluvné záväzky budeme tu ešte mnohokrát debatovať na túto tému. Poďme hlasovať. Dobre. Poprosím vás do rozpravy ešte. Pokiaľ nemáte už nikto do rozpravy, poprosím vás, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte predložené v materiálu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predložený partnerský model spolupráce Slovenského zväzu ľadového hokeja a tak ďalej, ako je v písmene A a aj v písmene B. Poprosím vás, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. My vzhľadom na to, že záznamné zariadenie má už len kapacitu zhruba 5 minút, takže poprosím vás, vyhlasujem krátku 10-minútovú technickú prestávku. Takže poprosím 17:10, aby sme sa zišli. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.